Spomínate si ešte na more, teplo, pláž, prechádzky pod palmami? Len s cestovnou kanceláriou Globtour máte v online katalógu garanciu konečnej ceny a vidíte len skutočne dostupné kapacity. Zahrajte sa už teraz a využite zľavu až do 27% na letnú dovolenku len do polovice januára. Pohodlie a istotu vám zaručí naše vyškolené call centrum a s výberom dovolenky vám radi pomôžeme osobne na našich pobočkách po celom Slovensku. Pripojte sa k viac ako 750 tisícom spokojných zákazníkov, ktorí s nami strávili dovolenku za posledných 20 rokov. Teplo a leto je už len jeden klik ďaleko.